Vitajte v politickej aréne. S prejavom na Slavíne vystúpil predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, ktorý poukázal na oslabovanie medzinárodného práva a formovanie nového globálneho usporiadania. Uviedol, že Slovenskú republiku čakajú kľúčové rozhodnutia v oblasti bezpečnosti a naznačil aj potrebu diskusie o ďalšom smerovaní v prípade oslabenia Severoatlantickej aliancie. Zároveň vyzval verejnosť, aby sa podieľala na rozhodovaní o budúcnosti krajiny, pričom zdôraznil význam mieru ako najvyššej hodnoty. Robert Fico doslova hovorí: medzinárodné právo je pošliapané, veľkí si robia, čo chcú. Myslím si, že začína sa budovať nový svetový poriadok. A my sa musíme v tomto novom svetovom poriadku zorientovať. Drahé Slovenky a drahí Slováci, čakajú nás vážne rozhodnutia. Čo keď naozaj dôjde k rozpadu Severoatlantickej aliancie? Všetci budeme hľadať odpoveď, kde bude naše bezpečnostné zakotvenie. Bude to v rámci Európy? Máme veriť Nemcom? Máme veriť Angličanom alebo Francúzom, ktorí nás zradili v roku 1938? Alebo máme uvažovať o inej ceste? Ako tu stojím, ak budem predsedom vlády Slovenskej republiky a táto otázka príde, obrátime sa s touto otázkou na vás a budeme sa spoliehať na váš zdravý rozum. Vy rozhodnete o tom, aká bude ďalšia bezpečnostná budúcnosť Slovenska. Drahé Slovenky, drahí Slováci, kresťania majú svoju modlitbu Otče náš, ktorú si vždy povedia a pomodlia, keď je to potrebné. Vynikajúci slovenský básnik Milan Rúfus napísal nádhernú báseň Modlitba za mier. Ja ju trošku preonačím, pretože on napomína otcov. Ja by som chcel napomenúť vodcov. Napomeň našich vodcov, Bože, nad hviezdami. Nech myslia, čo sa stane s nami, keď začnú vojnu a všetky svoje hnevy vylejú na seba. Tie hnevy sú ako plevy. Chorá je zem a ochorie aj nebo. Napomeň našich vodcov, že sa to nesmie, lebo že ty, ako si svätý, svätá je aj táto zem, lebo po nej chodia naše deti. Ďakujeme všetkým za oslobodenie Bratislavy, za oslobodenie Slovenska. Za mier je to tá najcennejšia hodnota, ktorú máme. Za nič iné nestojí bojovať. A ešte raz zakričme odtiaľto zo Slavína na celé Slovensko, do celej Európy. Zdravé Slovensko je hladné po mieri. Sláva hrdinom Červenej armády, rumunskej armády. Nech žije Slovenská republika. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.